Hej. Hej. Čo je? Ako, nechcel by si robiť aj niečo normálne? Čo? Tak, ako nejakú prácu, chápeš? Ako niečo produktívne. Ježiš, či sa mi chce niečo robiť, napríklad strihať videá alebo podobné veci. Ježiš, mám kúpu práce, nevidíš? Staraj sa o seba, jo? Že keby si prestal prokrastinovať, zvedol tú svoju prdel a aspoň si zostrihal videá. Prokrasti čo? Ježiši, prestan si vymýšľať slova. Nie, jasné, potom sa budeš ospravedlňovať. Zase budeš ospravedlňovať. Vymýšľam si tu slova, vieš čo? Povedzme si niečo o prokrastinácii, aby si nebol úplne za debila. Pokiaľ chceš osobnejší kontakt, pridaj sa na môj Discord. Link nájdeš v popise videa. Zdravím vás! Koľkokrát sa vám už stalo, že ste mali niečo urobiť, ale tak nejak ľudovo povedané ste sa na to Áno, v dnešnom videu sa povieme práve o tom, čo je prokrastinácia, ako s ňou bojovať, prípadne ako na prokrastináciu trpím ja. V prvom bode by sme si mali povedať o tom, čo je to prokrastinácia. Ale pretože som bol veľmi lenivý a prokrastinoval, aby som si to zistil sám, tak neužijeme telefón a chat GPT, aby nám povedalo, čo je prokrastinácia. Mohol by si nám povedať, čo je prokrastinácia? Prokrastinace znamená odkládání úkolů nebo povinností na později, často ve prospěch méně důležitých nebo příjemnějších činností. Je to takové odkládání věcí na zítřek. Často se s tím pojí i pocit viny nebo stresu. Takže mali ste šancu počuť, čo je prokrastinácia priamo od chatu GPT, ktorej si prešiel niekoľko desiatok stránok, aby ste vy nemuseli. Ako nám už od chatu bolo povedané, môže sa s tým pojiť hneď niekoľko vecí. Jedna z mála vecí, ktorá tam môže byť, je nejaký strach z toho, že zlyháte. Áno, môže sa to stať, ak kvôli tomu veci odkladáte, pretože proste nechcete zlyhať. Väčšinou si vás to ale dobehne, takže to úplne nedoporučujem. Ďalšia možnosť, ktorá tam je, tak je proste to, že ste leniví, čož je aj môj prípad. Kvôli lenivosti môžete vidieť, že môj kanál stagnuje tak, ako stagnuje, preto mám stále po 10 rokoch na YouTube, ktorý 217 odberateľov. Už dávno som mohol byť niekde inde, keby som nebol lenivý debil. Ďalšia vec, ktorá si myslím, že trošičku trápi aj mňa a preto vychádza toľko videí, ako by som chcel, je moja nejaká zvláštna túžba potom, aby všetky moje videá boli dokonalé. A z toho dôvodu vzniká to, že viem, že to nebude dokonalé, pretože to zas toľko neviem. A z toho vzniká to, že sa mi proste nechce a radšej si pustím videá na YouTubeku. Super. Tento príbeh je smutný, napísal sám život. Napríklad minulý rok u mňa. Mal som rozplánovaných kopu videí, mám pripravené náhľaďáky, mám pripravené scenáre. No, tak určite. Ale nenatočil som z toho nič a väčšina tých videí by už nedávalo zmysel. Takže už sa mi to úplne neoplatí točiť. Preto točím nové videá a jedno videí práve, ktorých by som chcel pokračovať, je práve s takýmito problémami, ktoré mám aj ja. Napríklad daná prokrastinácia. Řízek Ondráš. Je to vlastně maso v bramboráku, a teď se mě prdelva Jo, chceli sme sa k tomu, ako napríklad taká prokrastinácia môže vypadať. Jedna z možností pri prokrastinácii, akým spôsobom môže vypadať, je práve scrollovanie TikToku, YouTube Shorts, rôznych Instagramov, Facebookov a podobne. Proste ste schopní stráviť neskutočné hodiny tým, že scrollujete nezmyselné videá, nezmyselné fotky, ktoré lajkujete, prípadne komentujete, čo vám vlastne prehltí mozog dopamínom. Úplne zabudnete, že máte niečo robiť koľkokrát a snažíte sa to riešiť tým, že proste to neriešite. Je pravda, že najhoršie možné riešenie, ktoré môžete urobiť to, že to nebudete vôbec riešiť. Mal som s tým problém aj ja, možno občas aj stále mám problém, že sa pristihnem pri tom, ako stále ťukám do toho TikToku, do toho Instagramu, do toho Facebooku a tak ďalej. A YouTube. Namiesto toho, aby som tam niečo natočil, tak tam klikám a pozerám videá, shorty. Toto je proste redemption na mňa. Ale aby sme nedostali iba v tom elektronickom svete, tak prokrastinácia pre každého môže vypadať inak. Môžu to byť knižky, ktoré čítate, môže to byť vyšívanie, môže to byť to, že sa hrajkáte s airsoft zbraniami miesto tomu, aby ste robili niečo iné. Nie, nie je to zase narážka na mňa, určite nie. V niektorých prípadoch môže hrať veľkú rolu aj alkohol. Áno, aj to sa dá počítať za prokrastináciu. Aj keď možno aj za alkoholizmus, ja neviem. Ako je možné s niečím, ako je prokrastinácia, bojovať?
Sú nejaké spôsoby, nepoznám ich úplne všetky, ale poviem vám veci, ktoré by mohli relatívne fungovať. Pokiaľ vás odrádza to, že nejaká práca vypadá, že je strašne veľa naraz, mohlo by vám pomôcť rozdeliť si tú prácu na viacero činností. Napríklad môžete si, keď natáčate video, dajme tomu, teraz je to pre mňa to najbližšie, čo skúšam. Keď natáčate video, môžete si to rozdeliť na to, že si natočíte video, jedna časť, zostriháte video, druhá časť, urobíte náhľadiak, tretia časť, štvrtá časť je, že to nahráte na YouTube s nejakým popiskom. Samozrejme, je to ako také približné rozdelenie, dá sa to robiť s každou prácou. Aj dokonca u vás v práci, dajme tomu, že robíte nejakú kancelárskú činnosť, tak si môžete rozdeliť, že do obeda budete robiť papierovanie, večer budete robiť kontroly a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Je strašne veľa možností, ako si môžete prácu zjednodušiť práve tým, že si ju prerozdelíte na viacero častí. Ďalej, keď to je z vašej lenivosti alebo závislosti na sociálnych médiách, môžete urobiť to, že si nastavíte v mobile, sa doslova nastaviť časovač na to, koľko minút denne môžete vlastne sledovať dané aplikácie. Takže si nastavíte, dajme tomu 10 minút denne TikTok, 10 minút denne Instagram, 10 minút Facebook, 10 minút Xko, 10 minút toto a tamto. Mám ja nejakého egyptského tanečníka. A zistíte, že 10 minút je možno veľa, pretože používate strašne veľa aplikácií aj tak ste na 3 hodinách. Možno vám pomôže si to nastaviť na 5 minút. Nikdy neviete. Vždycky je ale dobré si urobiť nejaký časovač, nejaký harmonogram, dokedy si chcete vlastne sledovať, dajme tomu ten TikTok, YouTube, aby ste boli viac produktívni. S tým, že vám to tá aplikácia môže zablokovať, prípadne v niektorých prípadoch vás bude upozorňovať, že hele, už ste prekročil 10 minút, haha, tvoj problém. Sám túto vec nerobím, mal by som ju robiť, ale samozrejme lenivosť. Ironické, že? Ďalšia taká zaujímavá možnosť, ktorá môže vzniknúť, je to, že sa vlastne za daný pokrok odmeníte. Odmeníte sa tým spôsobom, že, neviem, máte radi keksíky, tak za to, že urobíte úkol, tak si dáte keksík. Keď cvičíte, dajme tomu, tak za to, že robíte svoju povinnú prácu, si dáte 10 klikov. Neviem, radi čítate? Odvediete dobrú prácu, tak za dobre odvedenú prácu si prečítate 10 stránok. Máte radi TikTok a podobne, tak za to, že ste odvedli svoju prácu, ktorú ste mali, si môžete na 5 minút pustiť TikTok a pokračujete vo svojej práci. Je kúpa možností, akým spôsobom sa môžete odmeniť, je to vždycky na vás, akým spôsobom to môžete robiť. Dôležité v tomto prípade je, aby ste poznali samých seba, aby ste vedeli, čo na vás funguje a čo na vás platí. Pokiaľ viete, že pre vás táto odmena je nedostatočná, tak skúste rozmýšľať nad tým, čo by mohla byť pre vás dostatočná odmena. Totižto nikdy nie ste limitovaní vecami, ktoré sú, ale hlavne ste limitovaní sami sebou a to, čo máte v hlave. Myslíte aj na to. Dôležité je myslieť aj na to. Prokrastinácia nie je čiste lenosť. Je to strach, je to proste niečo, čo máte aj vo vašej hlave. Je to strach, že nebude niečo dokonalé, strach, že niečo nestihnete včas, tak sa na to úplne vykašlete. Strach, že je niečo strašne veľa a myslíte si, že urobíte to na 90%, nie na 100%. Treba s tým bojovať aj vo svojej hlave, pretože práve tento strach je jedna z najväčších vecí, čo nás vždycky limituje a brzdí. Brzdí nás to, že sa bojíme neúspechu, brzdí nás to, že sa bojíme toho, že to bude vypadať divne, brzdí nás to, že sa môžeme strápniť pred inými ľuďmi. V konečnom dôsledku o čo ide? Áno, o čo ide? Kde sa strápnite, tak sa strápnite, treba to zjať s veľkou hlavou. Že nesplníte prácu na 100%, ale na 90%, tak sa na to môžem pozrieť druhý deň, aby som dokončil tú prácu a budeme takto pokračovať. Zistíme, kde sú moje chyby, kde sú moje limity. Prípadne, keď ste v práci a máte tento problém, že máte strach, že urobíte prácu na 90%, nie na 100%, tak si vezme pol hodinu přes čas. Vždycky tá možnosť je, akým spôsobom vyriešiť ten váš strach vo vašej hlave. Je to naozaj iba o vašom nastavení. Nemusíte to naozaj nejako hrotiť. Treba si vás zamyslieť, prečo to je tak u mňa a prečo s tým nedokážem bojovať iným spôsobom. A čo vy, moji milí diváci? Aký máte vy problém s prokrastináciou? Môžete mi to napísať do komentáru, možno sa môžeme pozrieť na nejaké spoločné riešenie, ako to vyriešiť. Už keď sme u toho záujmu niečo robiť, mohli by ste mi dať odber, komentár a like na video, prípadne sa pozrieť na ďalšie videá. Viem, že veľa z vás je neodberateľov a pokiaľ nechcete, aby vám videá ušli, nezabudnite zakliknúť na to tlačítko odberu, zvonečku a vám dostanete vždycky nejakú informáciu, že hej, tento Magor vydal video. To by mohlo byť pre dnešok odo mňa všetko. Ja vám ďakujem za sledovanie tohoto videa a salucendati, my friend. A salucendati. Pokiaľ sa ti video páčilo, skús kliknúť aj na ďalšie doporučené videá. Možno bude to práve pre teba.